Aj vám stoja vlasy dúbkom, keď máte večer deti ukladať do postele? Väčšina rodičov, keď chcú už, aby detičky išli spinkať, tak povedia niečo, čo ukončí všetku zábavu a ísť do postele sa zdá byť deťom ako za trest. A potom veta ako Anielík, treba ísť do postielky, je čas spinkať. Znie pre deti niečo ako tak, dosť, hotovo, koniec všetkej zábavy, ide sa spať. A teda nech to povieme akokoľvek rešpektujúco, deťom sa tento pokyn nezdá byť zaujímavý a do tej postele sa im jednoducho nechce ísť. Skúste ale deti osloviť takto. Mám pre vás pripravenú hľadaciu hru. Hneď ako si umiete zuby a budete v pyžame, prídite za mnou, budem vás čakať v izbe a vysvetlím vám, ako sa hrá. Len málo detí vie odolať takejto hre a zvedavosti, no a vy už len na ne čakáte, kým sa samostatne umyjú a prezlečú pekne v posteli.